Ahojte, vítajte pri novom videu a dnes niečo povieme o terapii LED svetlom. Takže ako som vám sľúbila, som tu opäť s ďalšími zaujímavými prístrojmi a dnes sa budem venovať terapii LED svetlom alebo LED technológií. A určite ste o ňu už počuli, nie je to žiadna novinka a už určite každý väčší influencer robil a ukazoval na svojom kanáli alebo na Instagrame alebo na iných sociálnych sieťach nejaký prístroj s LED terapiou. Ukazovala som ho už aj ja pred rokom alebo dvomi, nie som si istá. Ale dnes tomu chcem venovať samostatné video. Dnes je naozaj tá LED terapia tak obľúbená, že okrem toho, že ju môžete absolvovať aj niekde v salóne, dnes už máte množstvo prístrojov, ktoré si viete kúpiť aj doma, od takýchto malých, kompaktných, ktoré majú rôzne funkcie a plus aj funkciu LED svetla, alebo po takéto full face LED masky, čo im budete vyzerať ako zo sci-fi filmu. A teraz si niečo povieme, čo je to tá LED technológia, ako to funguje a čo tým vieme dosiahnuť a či to vôbec chcete používať. Takže svetelná terapia alebo terapia LED svetlom sa používa už vyše 30 rokov a bola vyvinutá NASA a využívali ju najprv astronómovia na liečenie rán. A bolo robených niekoľko štúdií, ktoré naozaj dokázali, že takáto terapia LED svetlom dokáže naozaj urýchliť hojenie rán a má aj veľa iných ďalších benefitov. Dokonca LED svetlo ako terapia bola schválená aj americkým ústavom pre kontrolu liečiv FDA na hojenie herpesov a pásového oparu. A keďže toto spektrum LED svetiel neobsahuje UV, tak je to bezpečné na používanie a nemusíte sa báť, že by to poškodilo vašu pokožku alebo ste sa pri tom opálili. A ako vlastne funguje táto terapia LED svetlom? Vlastne terapia LED svetlom používa svetlo vo viditeľnom spektre, vrátane modrého, žltého, oranžového, červeného, fialového a tak ďalej. A taktiež aj svetla mimo viditeľného spektra, a to je už infračervené svetlo, to už je novšia technológia a už viete nájsť v novších maskách. Ja napríklad infračervené svetlo nemám v týchto prístrojoch, ktoré tu mám. Je to už novšie a väčšinou tie masky už aj drahšie. A každé svetlo má inú vlnovú dĺžku a s rastúcou vlnovou dĺžkou svetla sa zvyšuje aj hĺbka prieniku. Toto svetlo je absorbované receptormi pokožke a rovnako ako topická starostlivosť o pleť, aj každá farba stimuluje inú reakciu pokožky. Čo je super je, že LED svetlo je vhodné pre všetky podtóny a pre všetky typy pleti, ale niektoré druhy svetla sú vhodnejšie pre konkrétne typy pleti, napríklad modré bude vhodné pre aknóznu pleť, červené napríklad už pre zrelšiu pleť a tak ďalej, tam si povieme. Ako som už spomínala, tak terapiu LED svetlo môžete absolvovať v salóne, kde samozrejme majú silné, profesionálne svetla, ktoré majú aj samozrejme väčšiu účinnosť, ale v dnešnej dobe si viete kúpiť naozaj už kadejaké prístroje od takýchto malých, kompaktných na domáce použitie až po klasické full face masky. Všetko vám ukážem a taktiež vám aj niektoré prístroje zrecenzujem, mám doma konkrétne 4, takže budete mať aj na konci videa takú recenziu, ktoré prístroje áno, ktoré nie. Ale ako to už platí pri väčšine prístrojov, tak samozrejme tieto prístroje na domáce použitie sú oveľa slabšie. Máte prístroje, ktoré sú silnejšie, ktoré sú slabšie, alebo napríklad takéto menšie sú iba nejaké bodové, čiže vy si svietite iba na určitú oblasť, čo samozrejme, pokiaľ chcete využiť plný potenciál toho svetla, tak trvá to dlho, alebo pokiaľ máte iba nejaký konkrétny problém, napríklad máte akné na brade a chcete iba tu si aplikovať modré svetlo, tak potom takéto menšie prístroje sú praktickejšie. A samozrejme, s domácimi prístrojmi môžete dosiahnuť dobré výsledky, ale prístroje v salónoch sú silnejšie, takže už je na vás, či zvolíte salónové riešenie alebo takéto riešenie na doma, ale zase pokiaľ máte prístroj na doma, tak viete si túto kúru alebo túto terapiu robiť pravidelne, možno aj raz do týždňa, niektorí ľudia to robia každý deň, takže už je naozaj len na vás. Každopádne stále sa odporúča postupovať podľa návodu a podľa odporúčania výrobcu, ako často aplikovať daný prístroj. Keď si zaobserujete takýto menší prístroj alebo full face masku, tak si všimnete, že niektoré prístroje majú iba jedno svetlo. Najbežnejšie je červené, pretože to je na anti-aging. Ale niektoré masky majú aj viac rôznych druhov svetiel. Tie sú samozrejme lepšie. Ja mám doma tiež masky, ktoré majú viac svetiel, pretože
viete, povedzme, že použiť to na rôzne problematiky platí. A teraz si povieme, ktoré svetlo slúži na čo. Takže začíname s červeným svetlom. Červené svetlo pomáha zlepšovať krvný obeh, stimuluje tvorbu kolagénu a redukuje jemné vrásky a linky. Je vhodný pre všetky typy pleti, ale primárne je určený pre zrelšiu pleť. Budeme pokračovať modrým svetlom, to taktiež viete nájsť skoro v každej jednej maske. A to pomáha s akné, pomáha zmierňovať jazvičky, reguluje masnotu a má taktiež protizápalové účinky. Takže toto svetlo sa odporúča primárne na masnú a problematickú pleť. Ďalej je to žlté, niekde môžete nájsť oranžové svetlo, ale malo by to byť to isté. A táto farba poskytuje veľa výhod, pokiaľ máte zápaly pokožky, začervenania, potom dodáva pokožke krajší vzhľad a je vhodnejší pre suchú pokožku. Budem pokračovať teraz zeleným svetlom, ktoré nenájdete úplne v každej maske. Mám napríklad jednu masku, ktorá zelené svetlo vôbec nemá, čiže pokiaľ máte záujem o zelené svetlo, tak je dobre si vytipovať masku alebo prístroj, ktorý to zelené svetlo má. A zelené svetlo sa využíva na zmierňovanie hyperpigmentácie, čiže pokiaľ máte napríklad nejaké hyperpigmentáciu alebo nejaké fľaky na pleti, tak zelené svetlo je skvelé práve na toto. Ďalšie svetlo je fialové a to je v podstate kombinácia modrého a červeného svetla, takže v podstate dostanete z každého rožka troška a to pomáha zjemňovať akné, zápaly, taktiež zjemňuje vrásky a zlepšuje krvný obeh. Čiže v podstate máte akoby kombináciu toho modrého a červeného svetla, čiže to je aj veľmi obľúbené svetlo, práve to fialové. Ďalšie svetlo je svetlomodrá farba, ktorá taktiež sa nenachádza úplne v každej maske a tá je vhodná pre citlivú pokožku, pomáha so zápalmi, pomáha pokiaľ máte spálenú pokožku a taktiež je bojovníkom proti alergiám. Predposledné svetlo je biele svetlo a to pomáha zmierňovať zápaly, akné, otvorené rany, urýchľuje hojenie a opravuje poškodené bunky. A novinkou je posledné svetlo, infračervené svetlo, ktoré už je v tom spektre, ktoré my nevidíme. A nie všetky masky ho majú, nájdete ho už v takých profesionálnejších maskách, drahších maskách a prístrojoch, takže ja osobne s ním nemám skúsenosti. Ale na čo je dobre toto svetlo? Toto svetlo preniká oveľa hlbšie ako všetky ostatné farby a bojuje so známkami starnutia, doplnením dermálnych a epidermálnych buniek, stimuluje prirodzenú produkciu kolagénu, elastínu a urýchľuje proces obnovy. Pokiaľ vás táto technológia zaujala a chceli by ste ju vyskúšať, narazíte na jeden problém a to je ten, že keď si otvoríte počítač a prehliadač, uvidíte, že na trhu je obrovské, ale obrovské množstvo produktov. Ja sama mám doma 4 produkty a skupovala som ich počas pár rokov a testovala som ich, skúšala, takže už mám akú takú predstavu, do ktorých prístrojov sa oplatí, do ktorých nie. Čiže pokiaľ vás zaujíma nejaká recenzia na pár prístrojov, tak pozrite ďalej. Začnem s menšími lokálnymi prístrojmi, ktoré vyzerajú takto. Úplne prvý prístroj, ktorý som si kúpila, bol tento, nemá to žiadnu značku, bolo to z AliExpress, bolo to lacné do 20 eur. A toto je sonický prístroj, ktorý primárne slúži na zapracovávanie produktu do pleti, čiže keď dáte nejaké serum, zapracujete si produkt. Ale má aj LED svetlo, vidíte, tu je červené svetlo, zelené, modré, potom toto je oranžové alebo žlté, fialové, svetlomodré a potom všetky svetla naraz, čiže takto viete dosiahnuť z každého rožka troška a takto si tým prechádzate po pleti. Zároveň to príjemne hreje. Je to zaujímavé, cenovo dostupné, čiže možno dobre, pokiaľ začínate s tým LED svetlom, ale je to iba na malú oblasť a nie je to také silné, čiže je to dobre možno skôr, pokiaľ máte na nejaké oblasti problém a chcete ho riešiť, napríklad akné, tak použijete modré svetlo a aplikujete si ho na konkrétnu oblasť. Ono je to celkovo problém s týmito menšími prístrojmi, že je to dosť slabé a je to iba na malú oblasť. Podobne na tom tento prístroj, ktorý je taká napodobenina UFA, pretože viete si tu dať tiež masku, zaklapnúť ju, taktiež má to sonické vibrácie a zapracovať to produkt do pleti, ale zároveň to má aj LED svetlo. Taktiež modré LED svetlo, zároveň má tam tú sonickú technológiu a ešte myslím, že má aj technológiu EMS, to je pri tých ďalších režimoch. Potom tu má režim na čistenie pleti a tu je zelené svetlo, červené svetlo, fialové svetlo,
a opäť sa to potom opakuje. A opäť je takéto slabšie. To som si kúpila iba tak čisto z recenzie, nepoužívam to až tak často, pretože vidíte, tu svetlo ani na tej pleti veľmi nevidno. Pri tomto prístroji to svetlo je vidno, čiže vidíte rozdiel v intenzite toho svetla. To je ozaj veľmi, veľmi slabúčké, toto je o dosť silnejšie. Čiže každý prístroj má aj inú silu a čím silnejší prístroj, tak samozrejme, že tým lepšie výsledky. Čiže ja sama za seba takéto prístroje veľmi neodporúčam. Sú dobré na zapracovanie produktu. Toto je napríklad skvelé, pokiaľ si dáte platinovú masku alebo viac ser, tak zapracuje to lepšie do tej pleti a plus máte to svetlo, čiže toto je super. A toto je už takáto vec, no, ktorú som kúpila len z recesie. Ale poďme na produkty, ktoré odporúčam primárne, a to sú full face masky, pretože tie majú iba jednu funkciu a to je to LED svetlo a tie sú oveľa silnejšie a dosiahnete s nimi lepšie výsledky. Pokiaľ sa teda rozhodnete pre full face LED masku, tak viete si zaobstarať niečo takéto. Objednávala som to konkrétne z Amazonu, ale viete to nájsť aj na AliExpress, hoci kde, naozaj týchto masiek je teraz veľa. A keď otočím, tak vidíte, z druhej strany sú LEDka. Táto je skvelá, že má aj takýto attachment na krk, čiže nie je to iba na tvár, ale aj na krk, čo je skvelé, pretože na krk netreba zabúdať. Táto maska je ozaj veľmi, veľmi silná. Musíte ju mať ale zapojenú v zástrčke a máte ku nej takýto potom adaptér. Som obmedzená zástrčkou, takže takto to viem poukázať. A potom si týmto adaptérom prepínate. Už je tu automaticky nastavený program 30 minútový, pretože toto masku treba používať 30 minút, čo je dosť zdlhavé. Ale poďme si ju ukázať. Takže prvá farba je tá klasická červená, to máte úplne v každej maske. A čo je skvelé, že vy si viete tu voliť aj intenzitu od jednotky až po deviatku. Toto je najsilnejšie. A potom si viete prepínať farby. Oh, toto je silné. Zelená, potom modrá. Možno to tak nezdá, ale je to ozaj silné, vidíte. Čiže z také diaľky. Potom je tu svetlomodrá, fialová, táto je biela, opäť červená. Zo všetkých prístrojov, ktoré mám doma, je toto naozaj najsilnejší produkt, má najsilnejšie LEDky a pre ňu viete dosiahnuť najlepšie výsledky. Ale má aj strašne veľa nevýhod. Prvou nevýhodou je to, že musíte to mať zapojené v zástrčke. Máte tu milión káblov, pretože jeden kábel ide do krku, jeden kábel do hlavy, potom je tu čierny kábel, čiže je to celé také pomotané a musí byť pri zástrčke, všade máte káble, takže je to veľmi nepraktické. Ďalej, táto maska je hrozne ťažká, nemôžete pri nej sedieť, musíte ležať. Naozaj musíte ležať a aj keď máte tieto kruhy na očiach. Aj keď si to dám, mám zavreté oči, stále to svetlo je veľmi silné, čiže musím si dávať ešte vatové tampóniky na oči, aby mi to nevadilo a nedaj Bože nepoškodilo zrak, čiže je to dosť silné, čo je super. Takže toto naozaj robím len raz za čas, možno raz za mesiac, kedy mám náladu pol hodinu ležať, nehýbať sa a mať zavreté oči a nemôcť nič robiť. Pretože naozaj pri tomto nemôžete nič robiť, ale je to ozaj veľmi silný prístroj, čiže pokiaľ máte záujem o LED technológiu a chcete niečo naozaj, čo je účinné, tak nejakú takú už silnejšiu masku, ktorá je do zástrčky. Druhá maska, ktorá je oveľa praktickejšia, ukazovala som ju aj na Instagrame, je táto LED maska, ktorá je veľmi praktická, veľmi ľahká. Nasadíte si ju ako obyčajné okuliare a máte tu. A zároveň je to aj perfektné teraz na COVID obdobie, pretože ste chránení. Môžete takto chodiť aj po vonku. A táto je super z toho hľadiska, že nepotrebujete byť pri zástrčke. Ale nemá to vlastnú baterku, či nejaký zdroj, čiže musíte to mať napojené na nejaký powerbank, alebo môžete byť aj pri zástrčke, ale keď chcete byť niekde, kde nie je blízko zástrčka, tak ja si to mám na powerbank, napojím, takže keď to napojím na powerbank, začne to svietiť, neviem, či to takto vidno, a tu máte takú malú ručičku, kde si prepínate svetlo a toto má iba červené, modré a potom oranžové svetlo. Potom sa to opakuje. Ako vidíte, to svetlo je ozaj jemné a tým pádom ani nevadí na oči. Môžem takto sedieť, pozerať telku, môžem si niečo čítať, niečo byť na počítači. Naozaj
nedráži to oči, ale zároveň to svetlo je dosť slabé, čiže takáto maska je možno dobrá, keď si takúto kúru robíte každý deň. A iba trošičku jemné svetlo každý deň je lepšie ako nič, ale pokiaľ chcete silnejšiu kúru, tak potom odporúčam tú väčšiu masku, pretože naozaj tam teletka sú extrémne silné, tu teletka sú o dosť slabšie, čiže to ma trošičku aj sklamalo, že teletka sú dosť slabé pri tejto maske, ale je pohodlná a naozaj viem si ju aplikovať každý deň. A aj to je niečo ako nič, pretože tej veľkej sa aj dosť vyhýbam, pretože je taká nepraktická a stále sa mi nechce. Takže preto som zvolila aj túto. Myslím, že v dnešnej dobe je množstvo produktov, každý má svoje výhody a každý má aj svoje nevýhody, čiže je už na vás, akú formu produktu zvolíte, či takéto masky alebo menšie prístroje a či už takéto pohodlnejšie, ale slabšie, alebo potom nepohodlné, alebo silnejšie masky, alebo potom pôjdete niekde do salóna, kde naozaj majú silné, veľké prístroje. Čo je dôležité pri LED technológii je to, že keď ju používate, tak samozrejme nemôžete mať make-up, musíte si pleť odličiť. Ja si potom aplikujem tonikum a potom si dávam túto masku ešte pred sérom a pred krémom. Stretla som sa s viacerými názormi, kedy aplikovať túto masku. Ja to robím takto a takto mi to príde najlogickejšie. Nebudem vám dnes asi ukazovať, ako sa tieto prístroje používajú, pretože je to úplne easy. Vezmete a nasadíte, zapnete a počkáte, pokiaľ to samo vypne. Tieto masky sú väčšinou nastavené automaticky a vypnú sa po danom čase. Táto maska je na 10 minút, tá veľká na 30 minút a potom takéto už prístroje, ktoré sú aj sonické, tak tak budete postupovať podľa návodu od výrobcu. Možno zostane aj otázku, že ako často, no záleží od toho, ako často chcete. Keď napríklad používate úplne, že slabé svetla, tak myslím, že toto kľudne môžete aj každý deň, každý druhý deň, každý tretí deň, je to na vás, alebo podľa odporúčania výrobcu. Takú už silnú masku, ako je tá, ktorú som ukázala pred chvíľou, tá veľká, tak možno dvakrát do mesiaca, raz do týždňa, už je na vás naozaj, že ako zvolíte. Na internete sa tieto názory veľmi líšia, niekde čítate, že môžete aj každý deň, niekto si robí každý deň, niekto, že každý týždeň, niekto raz do mesiaca, takže vy si zvolte tú intenzitu, nemôžete tým podľa mňa nič pokaziť, a najmä takýmito slabými maskami. Takže ja dúfam, že sa vám dnešné video páčilo a že ste sa dozvedeli niečo nové o LED technológii a ja sa na vás teším na budúce. Ahojte!